Tak no. Štvor-M-ková zostava. Ano. Tak mal by si byť Mlado. Marian, Maroš, Marcel. Jasnačka, ideme do toho. Ten ďalší, ktorý príde, nebude na M, ale má pekné povolanie. Ja si myslím, že máme čo hádať. Indíciu máme. Takisto pardon, pripravené. A má povolanie na M? Má povolanie na ne. Ne. Na NEM. No, NEM. Takže sme budrejší. NEM inštalatér, NEM zvárač. Takže inštalatér, ministrant určite. Jarko, poďte sem.